Solo se non mi mandano inizio sit per apocchiapo topi. Pokiaľ bude mať šťastie, tak toto bude posledná epizóda. Čo ma vychádza tak na hodinu, v preklade a dosť. Mini. Ako škoda, že nemôžem brať muníciu od tých druhých skôr vysunul. Ako hej, som rád, že... ...tú minu som viac spotreboval na seba ako na nich, ale... Au. Pič. Aj tak sa dá. Dobre, do prokopnice máme celkom požehnanie nábojov. Dobre, potrebujem vedieť, skadiaľ ten kokot strieľa. Ako hej, ja sa mu uhne... Potri sa o mňa, ja sa ti uhnem, ty spadneš na zem a ja smiechom umriem. A podobné pesničky, ktoré si spievali 8-ročné deti, nájdete na stránkach www.nikohotonezaujíma.sk. Ale okej, ja to dal až sem. Nič, čo by sa nedalo vyriešiť. To piče. Jak zistil som, že vraj paprskovka, podľa toho, čo som videl, by mala fungovať aj na týchto skurvy si znovu. No tak to je skvelá. Almost. I can still take him out. Just point me at him, Rogue. Počkaj, ja potrebujem hlavne... Áno, paprskovkou zamieriť na jedného skurvy syna, aby buchli všetci. A proste, aký iluminácky trojuholník to vytvorí, aj keď iluminácky trojuholník to nemusí byť, stačí to... Stačí, že je to trojuholník. Trojuhelník, pýcham jak starý dielník. Stará kauza. Ale za to budem potrebovať raketu. Do piče. Respektíve budem potrebovať 3 rakety. Som v piči. Nič, čo by sa nedalo zvládať, okej? Treba zostať optimista každým colom. Môže ten zmrt prestať robiť. Ne! Paprsek!
Так. What? Срандует уже. Aby nestačí prostě tím granátometom zasáhnout, tak to skurví si, ne? Čo by se malo trošku ulehčit. To mi nehovorte, že od něho se to prostě iba odrazuje. Že s tímto nemůžeme len tak vyjebať. OK, dámy a páni, potřebujeme plán B. Najhorší na tom je, že plán B nemáme. A ten typek v tom walkthrough má doslova 39 tisíc skurvenej munície. No nie munície, ale tej kokotiny, ktorá... ja aj to odpadu. Ja by som bol, pokiaľ tohto kokota ustrieľam do svojho pištolou, tak som majster. Ja by som rád, kurva, vedel, kde je ten kokot. Počkaj vlastne, aby som mohol mať... nemohol. A dajme tomu, že tá elektrina ma nenabije nutne pozitívnou energiou. To je zbytočné proste. Ako jediné, čo mám spraviť je... ...nauzabiť Morgana, čo je skôr verný odstrelovač, čo mi je teraz úplne v piči. To je zbytočné, proste mňa môže tak maximálne zabiť a ten skurvený odstreľovač. No tam nedostrelím proste. Ja nemám nič. Ja nemám náboj do ničo okrem brokovnice a... Jej, raketomet. Nemôžem to proste poznať tomu odstreľovačovi. Ako darček na rozdúšku. Jej, dobrá správa. Zložili sme skurvisina, ktorý tu stále lietal. Zlá správa, nemám žiadnu skurvenú muníciu do odstreľovačky. Výborne, povedz mi niečo, čo neviem. Mňa to jebne sem? Ste kokotiny. Ja aj to sú za dokonosti našli.
tak krásně to znělo, že to bude posledná epizoda, by the way. Ano, velmi great. Hero great, do piče. Oh, fuck me. Aspoň použijem tu skurvenu drakovnicu, do které mám strašně veľa nábojů. By the way. Prostě tyto skurvy si nejsou nějak moc odolné. Ako hej, zabiť ostreľovača z takej blízkosti som ešte neurobil, ale ako sa hovorí, všetko je raz poprvé. Mám pocit, že hrať s nimi peška je celkom zbytočné. Ja som prečítal, že nejaký pešek už mi jebe. Čiže číslo ma nemusí zaujímať, keďže si ho nemusím pamätať na spameť, ako napríklad... ...v Splinter Cellovi. My máme lekárničku, tak prečo sme ho kurva nepoužili? Výborné. Super, Gunnar zase absolútna piča. Niečo by bolo Gunnar piča, ale to, že tam máme piču. Severský seržant. Podej mu to. Ja potrebujem túto paprskovku na tých skurvených malých dronov, alebo čo to je. Môžem niekde vysvetliť, prečo nemáme nahodenú paprskovku? Lebo rád by som to ako kurva vedel. Jak je, tá hudba mi trochu pripomína hudbu z Bad Boys 2. A tuto by mali byť ešte nejaký skurvený droni. No alebo skurvený čurák, ktorý ma chce zabiť. Nejak ho to zabilo, neviem ako, ale proste ho to tak trochu rozprášilo. Ako prachovka. Viem, že rozpráši... Čo je skôr rozprášováš ako prachovka, ale... Počkaj, potrebujeme... Dostreľovačky, raketu... ktorú si môžem maximálne tak strčiť do piče, lebo raketu nemáme. Fuck me! Ani hovno. Nebudem klamať, ale celkom masera.
ešte nejakí droni. Už sa pýtam, že... Lebo ako musím uznať, že ma celkom s nimi sereš. Čo? To je zmrt! Jo! Skurvy syna. Tu bude flexiť, že zabil 1000 južanov pomocou odstreľovačky. Suicide. We don't know how many more of them there are. Just go, soldier. You four are more important than any of us. Go! Miss 342. Rogue trooper is heading in your direction. Make sure he dies. Oxarské pohoří. I can't hear any more gunfire. Maybe we should wait, see if they'll catch us up. We don't have time. We've got to get to this Colonel Covert. Gat Millicom crew. Rogue? Rogue! Okay, kam doslova som sa zjebal úplne do nejakej skurvenej jamy a ešte budeš po mne kričať Rogue, robíš si zo mňa piču, že? Maybe we should wait, see if they'll catch us up. We don't have time. We've got to get to this Colonel Covert. Gat Millicom creep. He's our only lead to the traitor general. Dobre, keďže tu nemáme skoky, tak budeme rolovať do diaľky. Ako? Nehovorím, že je to zlý nápad, ale... Dobre, máme skoky. Počkať, on nie je Gunnar, ale Gunnar? A ty piče. Dobre, ten stop by nevyšiel tak či tak, čiže... Vyzerá to tak, že je čas na paprskovku. Vážne si myslíte, že sa mi chcelo preazovať? Zbraň? Zle sa mi to hovorí, ale... Geronimo! Nice. Ku podivu som sa nerozjebol ako tá najväčšia píča. Čo im pripomína, že by som si bol niečo už vylepšil, že? Vylepšenie helmových batérií zaisťujú si vyšší výstupný výkon, což zvyšuje výkon jeho senzoru a projektoru na vábičky. To mňa nezaujíma. Nič. Ja zase omylom kliknem na niečo, čo som nechcel vylepšiť. Čo zase títo kokoti? Piča. Ste celkom otravní, viete o tom? No ale granát si odpustiť skrátka nemohli.
Áno, on je tu skurvený. Moment, moment, moment. To nie je úplne dobrý nápad, teraz granátometu skrytú, keďže granátomety na blízko nie sú úplne dobrý nápad, ako sme sa naučili vo veľa hrách. On sa skočil. To si ro... Veď za to. Au? A-A-U-U? Učíš sa nejaký nový jazyk, alebo čo? Dobre, ale vážne, čo vydávaš kurva za zvuky? A dosť. Áno, dosť snadno, hlavne, že sa mi trasie ruka ako jebnutá. Ale išlo mi to dosť snadno. Reloading. Ďakujem za info. Ani hovno. Check. Slovák, už som to vysvetloval. Ja som nevedel, že toho robota sa dá dojebať aj gulometom, aj keď sa mi zdá, že v jednej misi som ho mohol dojebať gulometom. A nemusel som ho nechať rozstrieľať. To si sa pos... Ani hovno. Ako viem, že toto sa to dalo, keďže som pozeral walkthrough, vyriešiť aj tak, že by som skrátka tam iba jebol mini a potom by tam pristali, nechali sa bejtnúť a všetci sa rozjebali ako najväčší kokoti. Ja som sa zlakol, že srandujú. Môžem mi to vysvetliť, na čo sa snažím robiť niečo z toho? Ty nerozprávaš o ničom. Ja som kokot, ktorý strieľa doslova do steny. Gimme heal. Gimme muníciu. Gimme heal. This'll help. Gotta be a console for me to hack around here somewhere. Mám pocit, že toto je celkom dosť naštvané. Nepýtajte sa ma, ako môže byť naštvan na elektropičovina, ale asi to tak bude. Už som sa zlakol, že neschápol. Ja som vážne pri konci hry a stále sa neviem naučiť, že vlastne týchto koko... No nie, počkaj, čo melám. Stále sa neviem naučiť ohľadom... Ja sa nevykoksem dneska. Ako je, toto je tretie video za dnešok, čiže sa tomu ani nedivím. Mám pocit, že niekto je asi celkom dosť naštvaný.
že mám pocit, že niekto je až moc naštvaný, ty vole. Ja viem, že veľakrát neartikulujem, ale podľa mňa toto som povedal celkom dosť zreteľne. Piče. Neviem, prečo som na chvíľu dostal flashback na Far Cry 1, a to, že Far Cry 1 nahrávať nemôžem z dôvodu, lebo tá skurvená pičovina. Ako to, že je ťažké, je jedna vec, ale to, že kurva... to nemôžem nahrávať z dôvodu, lebo sa mi to doslova laguje, tak to je druhá vec. Dobre, tam padnúť nechcem. Ako počujem celkom hlasno, ale... stále neviem, skadiaľ prameň vyviera. Á, našiel som prameň. Čiže... musím sa dostať tam hore, a ako sa tam dostanem, to je dobrá otázka. Našiel som cestu, hádam. Ja aj fakt, ja nás... že som zakričal, ale... ja nás že to bola iba skurvená ilúzia toho, že viem, čo robím a kam idem, ale... vraj nie. Alebo si to budem točiť ako kokot. Doslova v kruhu. Dlouze dolů. Nechceš snad, aby som tam skočil. Ako hej, ja som... schopný tam skočiť, lebo... počkať, nájdi východ. Ako hej, skočil by som tam len, že viem, že keby som tam skočil... tak s najvyššou pravdepodobnosťou mi to dá insta... kill. NE! Ja sa posieram. Kámo, to nie je kurva ako v Perskom princovi, kde doslova... by som mohol klavesami Ačko a Dčko držať rovno... to ma posera. Dámy a páni, asi som v hajzli. Tak to mám Daršek. Ja rozmýšľam, ako sa hádžu tie jebnuté miny a ja si ich hodím pod seba, odjebem sa ako najväčšia píča jebnutá, a toto nie je tak kurva pravda. Mám podozrenie, že keby som tam išiel s brokovnicou, tak by to bolo asi logickejšie a malo by to väčší zmysel. Toho je posledný, áno. A preto sú tu ďalší dvaja, dobre tak traja, sorry, že som ťa vynechal z toho, ale... tudy? Kámo, to je dosť konkrétne, nechceš mi to ukázať rukou? Á, sorry vlastne, ty si mŕtvý, si skurvená pičovina na mojej príľbe, ani neviem, kto to vlastne povedal, či... Gunner alebo kto? Ale no tak. Ja viem, že ja som sa mohol vyhýlovať, lenže ja som bol tvrdohlavý a myslel si, že...
ich čo najskôr zajebem a potom budem mať pokoj. Pa pa. To sa randuje, čiže. Ja mám pocit, že táto hra so mnou vyjebáva. Kamo si otravný, vieš o tom? Dobre vedieť. Dobre. Čiže dojdeme nižšie. Zoberiem si 1200 odpadu. Vylepším si... Počkaj, čo si môžem vylepšiť? Snižím fyzické objekty, munice, toto vy... Vymešne, ja budú tak mikromín, blablabla... Ja, že môžem mať viac munície. Gimme, gimme. Lekárnička sa tiež hodí. Tiež hodí, tiež hodí. Taká továrňa na miny. A to mám pocit, že už ich veľa nemám, ale aj tak. EPIO. Výborne. Vyriešili sme napríklad to, že mi... Že som zistil, že mi to bolo úplne kokot platné. Dobre, ale ako sa mám dostať, kurva, niekam? Myslím spôsobom, kde nedostanem instakill z dôvodu, lebo som idiot. Nie je tu nejaký skript typu, že ja ich zabijem a niečo sa stane? Myslím. Isté, že áno. Jasné, že to má byť posledná epizóda, ale to by sa mi to muselo dariť, že? Ty kokoti sa proste odjebú. Ako je, na jednu stranu mi uľahčili robotu, na druhú stranu, ale... Stále neviem, kam mám, kurva, ísť. Aaaaaaa, prečo ste povedal? Prosím. Už som sa zlakol. Ako začínajú sa mi tu celkom zapalovať lítka, ale... To je druhoradá vec. Môžem tu niekde skočiť. Aby šplat sa vyššie, prosím. Ako hej, tým rolom sa dokážem dostať na miesto, na ktoré som ani nevedel, že sa môžem dostať. Tam druhýkrát už nejdem, okej. Sa tam zase zjebem. Ja som tuto a potrebujem sa dostať... Počkaj.
Nepotrebujem sa vlastne dostať hore a nejakým kúzelným spôsobom. Na miesto, ktoré by mi ukázalo, kam mám ísť. Tá veta, čo som teraz povedal, nedáva maximálny význam, ale... Čiže ja som tu. Potrebujem sa dostať nejako dokola. Lenže tam sú mreže, čiže sa dostanem do piče. What? Nie. Ja som sa mal dostať iba som. NÉ! Toto neviem, či bol soy scream, alebo čo, ale... Mal to byť výkrik niečo, typu, čo som čakal, že už sa zjebem dole a je po mne. EPIO, kokoti. Aj tebe, EPIO. Čo sa asi snažím. Drž hubu. Ja fakt nemám náladu, okej? Okay? OK, EMP jednotky už sú mŕtve, stačí. Môj rogue trooper je jebnutý. On je fakt retard. Kámo, doslova ten typek je za tebou. Jediné čo stačí spraviť. Zahrať sa na Kurta Cobaina. Iba s tým rozdielom. To je fakt kokot, toto nie je možné. Ono vážne stačilo iba... Proste natiahnuť sa dozadu a streliť. Né! Jemu niekto za hlavou zavadza a povie si... No ja tam vlastne nemôžem ich streliť, lebo som kokot jebnutý, úplne useless ako Sakura v Narutovi. A keď hej, Sakura je viac useful ako one... Ten, lenže to nikomu nedojde, lebo... Sakura je pre nich strašne otravná do piče, nepýtajte sa ma už on to melem, ale proste som nasratý. Z tejto skurvenej misie, čo ma oné frustruje. To má byť doslova finálna epizóda, lenže ne. Ono sa furt musí niečo dopíčiť. Neuveriteľné. Dobre, ako vieme, to plantovanie tých min mi je úplne zbytočné. Ako hej, ono to malo mať fakt nejaký efekt, lenže... Ako hovorím, je mi to zbytočné.
troops, attention all troops. The assault on... That's the last of that. Once it has fallen, this continent will be ours. Victory to Nordland. Já dneska už žiju, ale on tam jde na oddychu, že? A dost. A my nemáme vlastně žádnou skurvenou munici do odstřelovačky, ale tentokrát se napalit nenechám, OK? Aspoň, že ty granáty neskončily vo mně upřímně. Moment. Já sapos! Neviem, ako som trafil, ale... Ako hovorím, niekedy prekvapujem sám sebe. Dobrokovníci sa na tých sa hodí... To sa hodí. A to by malo byť všetko. Ani piču. Som rád, že sme sa dohodli. Sice to muselo byť nútenie, ale dohodli sme sa, OK? Zdalo sa mi to, lebo som videl niečo ako kontrolný bod. Druhá ďalšia misia pošla 9 minút a 3 minút. 3 sekundy. Ja to je celkový čas. Ale to, že nahrávam 43 minút plus minus ešte... ten skurvený špeciálny odstreľovač aj s tým... s tou loďou, ktorej mi vypadlo meno... Tak, prečo nie? Přívoz Harpo. So, the famous rogue trooper, last of the genetic infantrymen. You got us here, Covert. Now, where's the traitor general? We believe he's directing the attack from somewhere behind the Nord lines. There's some other old friends of yours here, too. Cassians! Yeah, the same scum who wiped us out in the court zone. Right. Only now the stakes are even higher. If we lose Harpo's ferry, we lose the whole of New Atlanta. After that, we might as well kiss goodbye to holding on to the rest of New Earth. You've got a deal, Millicom man. Just make sure you keep your side of it when it's over. We gotta help the Southers. Yeah, Mr. Rama. Let's start by taking the submarines out. They're out of my range. Gonna need a hell cannon. OK. Dobre, to sú naši, ktorí odvádzajú dobrú prácu. Evakuáciu
Počkaj, mi chcete povedať, že tí kokoti majú nejaké... Počkaj, prečo majú väčšie životy? Ja asi nejaký upgrade, ktorý som si nevšimol, že som si dával, ale čím viac životov, tým väčšia sranda. Kde vidíš posledného? Lebo je asi nikde. Ako chcel som povedať, že maximálne posledného neobratého, ale bol tam ešte druhý, čiže asi ne. To by malo ísť, no neviem ako, chcel som povedať snadno, ale... Keďže som nemal skúsenosť s vyraďovaním ponoriek v tejto hre, aj keď možno mal. Tak neviem tu takto povedať. Dobre, urobíme odstup od toho auta, predtým než sa rozhodnem do toho streliť v mojej blízkosti, čo by mi mohlo ustreliť ryť. Ups. Počkaj, mal som mať 9 odpadu, ako ja viem, že je to južanský vojak, ktorý s nami teraz spolupracujú, ale... No, radšej nič. On, je tu ešte nejaký kasánsky pešiak. Jak je páči sa mi, že ak ich oberiem, tak zmiznú. Úľala. Papá. Ja aj takto mám vyradiť tie ponorky. Ja som čakal, že oni budú ponorené, čo by bolo o niečo ťažšie, ale... Nie sú tak ponorené, ako som predpokladal. Ťuky ťuk. Ja neskôr, že to číslo 674... ukazuje, že koľko máme munície. Spatřen vrah. Dáček. A my nemôžeme strieľať spoza tejto steny. A to je piče. Ja som kokot. Granátomet. Ako hej, nečakal som, že budem potrebovať nutne granáty na ľudí, aj keď na čo ich väčšinou používam úplne. Schováva sa, ja sa neschovávam, ja iba zdrhám a snažím si zachrániť život. Keby ma tie granáty trafili zatiaľ, čo som išiel ku kokotovi, ktorý mal nejaký štít, nebol nutne taktický, ale... Kašľať. Môžem stať na tie upgrade. Snižím fyzického objemu viac nábojov... Prečo nie? Viac munici do raketometu, elektrogranát... Ah.
Ooh la la. Ale proč mě urobit rol plesně do toho oňarouk? Taky drsně. Ako škoda, že táto hra nemá možnosť typu, že mi to automaticky dá na zbraň, ktorá má muníciu, aj keď to by bolo až moc jednoducho. Počkaj, ja nemám už do brokovnice. Dobre, tak paprskovka bude stačiť. A pokiaľ teraz niekto na mňa vyjebe dronov, tak sa asi posorám. Destroy the what? Upper level. Mám veľa možností ako... Počkaj, čo to... Jaj, preglíš, ktorý mi ukázal... ...že sa mám dostať asi sem. No, alebo nie tak úplne. Copak je to? Neviem, na čo poukazuješ a neviem, prečo počujem zvuky z Perského princa, kde boli pasce, ale... Ja... Aaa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 
Některé problémy se skoro vyřeší sami. Já se posedám. Ne! Budeme potřebovat tak trošku... Super, nemáme žádný gro... Já máme lepivý zapalný, jedna lekárnička. Dobrokovnice munícia sa hodí vždycky. A granát... Na ten nemáme... To už je lovo baví. Ano, který šel úplně mimo. To si ro... Může mi vysvětlit tato hra, proč mi nedá... Nezvolila paprskouku? Mě by to celkom dost zaujímalo. Já se asi posadám sám za sebe. Počkej, jak to mám zrušit? Sayonara! Bitches. Dobře, už to mám fakt kurva dost. Dobré, mám pocit, že oni toho mají jaksi dost.
Добре діло. Окей, мам посіть, що це... Ані так не, що ніхто зле виспав, але скор ніхто моць насрав. Уу, моя влюблена лазурка. A ktorú použijem, ktorú použijeme na tento skurvený tank. Sayonara. Počkaj, to nie je všetko. Kiedy było tak było. Výborně, lekárnička zase absolutně na nič. Že já jsem na to nevysvěřil. Proste čo som im spravil, že sú ku mne takí zlí? No mal by som pár poznámok, ale o tom neskôr. Prúdi odvodným kanálem. Výborné. Dobre, čiže to vidím na hlbokú cestu dole. To piče. Ne, ne, ne. Ani hovno. Fakt. Ale no. Veď za to. Aaaa, moje obľúbené skurvené turety, alebo čo to je, ktoré môžem vyradiť na stôl. Úprimne mi celkom chyt... Bavlí. Dobre, toto neboli tie turety. To neboli tie turety. Výborne, do paperskovky mám absolútnu piču. Run. Počkaj, môžem vlastne z nich aj zobrať. No vlastne nemôžem. Chcel som povedať, že môžem z nich zobrať odpad, ale... na tých zakrý. Si robíte srandu.
To ako fakt. Čo? Moment. Nevidím na klávesnicu, lebo nemám zapnuté svietenie. Ja nenávidím systém házania granátov v tejto hre. Ja som sa zlakol, že Rogue si povie, že tam nemôže vyskočiť z dôvodu, ktorý by ma nasral. Len to nezakriekne, prosím. Medpack coming up. Taček. Toto je pekne v piči. Výborne, I'm dry. No a ja som v piči. Sme tak trošku v piči. Počkať, koľko potrebuje? Ja mi potrebujem lekárničku 400. Som rád, že to viem. Ja som zúfalý. Počkaj, to on zabil vlastného, alebo mi jebe. Ja potrebujem proste iba checkpoint, okej? Okay? Inak to mám celkovo v piči. Výborne. To sú proste odolní skurvisy. Ja už som sa zlakol, že ja vidím drona a čakal som na tú chvíľu, kedy som v piči. Prosím, checkpoint, checkpoint. JO! I'll keep you covered, Rogue.
Get in there and take him out. Come on, guys. You heard what the lady said. Venus! Gunner, there's that sniper again. Scumbag got lucky the first time. It won't happen again. Got you covered from up here. Get moving! Concentrate on that sniper! Mám pocit, že jsem v piči, lebo... Hej, prostě ta injekcia mi je úplně na piču v tomto případě, ale že by som stihol tu dohrať dneska. Penis. Chcel jsem povedat, že... To se hodí a... Scumbag got lucky the first time. It won't happen again. Got you covered from up here. I'm out of ammo! Či zajebalo? Kámo, to jsou doslova turety. Takmer nezabitelný kokotí. A čo si kurva myslí... Myslí za to hra, že asi spravím. Gunner, there's that sniper again. Scumbag got lucky the first time. It won't happen again. Got you covered from up here. Get moving. Concentrate on that sniper. Já nestíhám prostě spravit nič. Prostě mě tu rozpráší hned jako ten největší čurák. Máme vůbec něco do střelovačky? Máme. Venus. Gunner, there's that sniper again. Scumbag got lucky the first time. It won't happen again. Got you covered from up here. Get moving. Concentrate on that sniper. Proč? Já mi nevím, že dost od střelovačky, která se nám teraz hodí jako souzu. I'm out! Výborně! Kámo, já nestíhám prostě nič ani vybrat, lebo táto hra je tak jednoto riešená. Nie na čísla, ale prostě můžem ťukať hoci čo. A hovno z toho. Čo ta hra odo mňa chce? Scumbag got lucky the first time. It won't happen again. I'll patch you up. Got you covered from up here. Get moving. Concentrate on that sniper. Okay, čiže budeme robiť barrel roly. OK, vyzerá to tak, že Venus to zatiaľ zvládá. Čiže kde ten skurvy syn? Lebo ja si nevidím, čo ma celkom sere. Čo ma celkom znepokojuje. Dobré, já už jsem tak zmetený. Piča. No tak. To je nejaká OP piča, keďže som do ňa strelil už párkrát a stále nie a nie skapať. Dobre, tak sa rozhodol skapať proste. Ten skurvy syn. Get going, Rogue. I'll keep you covered from here. Covered. I'm almost at the traitor's position. Excellent work, Rogue.
You know what to do next. Get your squadron in the air. You know what to do next. Dokončiť misiu. OK, čiže možno budúca misia bude posledná, neviem, ale to natočím až zajtra, keďže som dneska urobil 3 epizódy z Rogue Trooper. Čiže OK, tu by som to prednešť tú epizódu na hru Rogue Tropa ukončil. V budúcej epizóde bude skrátka posledný boss fight. A zajebeme všetkých skurvisinov, ktorí sa pokúšajú zajebať mňa. To už neplán. Že nie, že si predstavte na hľúči a srdc.